Príjemný dobrý večer, milí diváci. Vítam vás na ďalšom pokračovaní mužského basketbalu SBL Euroligy, SBL Slovenskej basketbalovej ligy. Našim dnešným superom je družstvo MPK Lučenec. Poďme si teda predstaviť družstvo hostí. S číslom 3 nastupuje Aaron Ramsey. S číslom 5 Rashard Davis. S číslom 12 Marko Grenda. 14 Milan Vago. 20 Branislav Pipiška. 23 Simon Jackoviak. 24 Milič Blagejovič. 30 Žervon Presny. 41 Marek Halas. 44 Maroš Rendla. 88 Jan Zorman. Trenérom družstva hostí je pán Ivan Kurila a jeho asistentom Robert Grenda. A teraz domáce družstvo BK 04 a celobe z Pišská Romaves. S číslom 5 Matej Majča. 7 Jakub Kopulický. 8 Kmet Maršal. 9 Daniel Blinár. 10 Alexa Šolevič. 13 Viktor Juliček. 14 Jakub Konacký. 15 Vlado Hovaňák. 16 Adam Antonín. 17 Tomáš Osval. 32 Bill Henrik. Trénerom domáceho celku je pán Erik Korpanta a jeho asistentom Miroslav Majčák. Arbitrami dnešného stretnutia sú páni Anton Šarišský, Tomáš Kiš a Peter Kacík. Vážení basketbaloví priaznivci, dovolte mi poďakovať nášmu kapitánovi Viktorovi Juničkovi za služby, ktoré pre náš klub urobil. Prajeme mu veľa krásnych basketbalových dní v ďalšej kariére. Vedeme, že na pôsobenie v Spišskej novej vsi bude Viktor spomínať len a len dobro. Lúbku s podpismi odozdávajú predstaviteľe klubu. Ešte na veľký potlesk, Viktor Juliček! Dámy a páni, prajem vám príjemný športový zážitok. Thank you.
Kovalevič, 30, Gerald Preslič. V domácom celku s číslom 5, Majte Majerčák, 9, Daniel Lenár, 13, Viktor Juriček, 15, Vlado Hlaňa, 32, Bill Henry. Ďalší nový finál, Matej Majerčák.
číslom 24 Miliček Blagojevič. Thank you.
Pridaň na domácej strane s číslom 8 nastupuje Maršal. 2 trestné hody, Rašan Tyris. Číslom 5, Rašan Davis. Dva trestné hody, Alexa Šulevič. From
bude na domácej strane s číslom 16 prichádza Pavel Antonín. Thank you.
medzi domácou Spišskou Novosou a hosťujúcim Lučencom za stav 17:25.
Vanessa Šulevič, druhá osobná tíma. Thank you.
výsledky ostatných zápasov. Svit Lejce 38-25, Handlová Prievidza 24-29, Košice Inter 34-27.
číslo 44, Maroš Kudla. Druhá osobná chyba. Strieľ na rovnaciu strane s číslom 32 sa vrátil Phil Henry. Thank you.
Bye.
Palhača Hostíš číslo 30, Gerald Presley. Tretia osobná chyba. Dvakrát sa ho vypil Henry. Thank you.
Tretia osobná chyba, z trénovacej strane s číslom 9 nastúpil Daniel Lenár. Dva trestné hody Maroš Kremba. Úspešný trestný hod Maroš Kremba. Dve minúty do konca, tretej štvrtiny. Číslo 5, číslo 8, sa vracia 5, Marshall.
A u domáceho hráča s číslom 8 je Maršal. Tretia osobná chyba. Yeah!
Thank you.
číslom 24, Vinič Mladojevič, štvrtá osobná chyba. 1-1-1-1. Hlavnáča hostí s číslom 5, Rašan Tenis. Tretia osobná chyba. Prvý marec 18.00 Spišská Hlavec, Prvýza.